pretože som pociťoval potrebu nájsť nejaké postupy, ktoré by dokázali uviesť poriadok do toho, čo doposiaľ som mal, do tej firmy. A dostával som dobré recenzie na HCA a som veľmi rád, že som sa takto rozhodol, pretože odkedy som z HCA, tak ten poriadok vo firme je a vďaka tomu môžeme nepretržite rásť a expandovať ďalej. Najhlavnejší problém bol práve ten poriadok, pretože ono to nejak fungovalo a nejak sa rastlo v takej norme, ale nebolo to stále to ono. A v podstate ako náhle sa začali stabilizovať tie jednotlivé činnosti, veci, posty vo firme a činnosti, tak od toho momentu sa to začalo tak vedomé, cielene rozvíjať. Tak ten poriadok asi by som dal na prvé miesto. Efektivita. Efektivita práce a taký fokus na ten výsledok. My sme ako firma mali už od samého cieľa firmy mať jasné zameranie, aj ten účel náš, ale vďaka HCA, vďaka kurzom sa nám podarilo ešte viac ujasniť si ten zámer, ten fokus na ten cieľ a z toho potom všetko sa nabaľovalo. Ďalej tá vyššia produkcia a taký väčší kľud, pokoj a poriadok. Najviac by som odporúčil hlavne pre tých, ktorí zvažujú ísť alebo neísť, vybrať sa štúdiom HCA. Práve ten prvý seminár, tú produktivitu, pretože mám za to, že každý do momentu toho, kedy sa prvýkrát docitne na tej produktivite, na tom prvom seminári, robil najlepšie, ako vedel tú svoju prácu. Niekto to robil veľmi dobre, niekto ako sa dalo, niekomu to kolíše, zostupy a pády a podobne, ale tá produktivita to je také ukotvenie toho, že aha, tak preto. Tam je dostatok informácií na to, aby každý podnikateľ nech už vyvinul svoj biznis do akýchkoľvek rozmerov, ho zastabilizoval a dokázal ho pekne na základe daných postupov ďalej rozvíjať. Takže jednoznačne produktivitu. HCA ako také je životná cesta, pretože to nie je jeden seminár, to nie je jeden flirt s nejakým konkrétnym školením, pretože tie údaje majú tak vysokú hodnotu, ktoré sú tam a ktoré sa po zavedení majú dostatočné výsledky, že je to už potom nakazlivé a ten človek ide touto cestou. Kto má chuť na sebe pracovať a rásť, určite odporúčam jednoznačne vybrať sa cestou HCA. Mám za to, že v určitom období človek rieši vo firme a aj v súkromí, lebo to je tak úzko previazané, nejaký problém, nazvieme to aj. A pokiaľ existuje kurz, čo existuje, lebo sú tam dané oblasti, dané problematiky, ktorý by na to našiel odpovede, tak v tom momente idem a siahnem si potom. A ten kurz tam je, pomôže mi to vyriešiť ten problém a zlepší to, túto oblasť. Tak preto aj to vzdelávanie nemá konca, že ty stále čelíš niečomu, ak sa vyvíjaš. Ak rastieš, máš veľké problémy a v tejto divízii, v tejto oblasti, tak ideš a stále siahaš po tom, čo potrebuješ.